Takže čaute ľudia, to som zase späť. Dneska si natočíme video, kde budem ukazovať, jak sa zlepšiť v Rivals, lebo viem, že sú tu niektorí, ktorí proste nevedia, jak tú hru hrať dobre. A nemusíme ani čakať a môžeme rovno začať. Ideme teda do shooting rangeu a môžem poprosím o odber, like alebo niečo také. Prosím odber a možno dosiahneme do konca roka 200 odberateľov, uvidíme. Dúfam, že dáme a dneska vám teda ukážem, jak sa zlepšiť v tejto hre. Dokiaľ vám to pomôže, prosím dať odber. Áno, takže ukážem to na klasickom, teda Scar, handgun, fist a grenade. Tak u prvého, čo si chcete trénovať je Ride and Peek, tuším, že sa to volá. Proste ide z rohu iba na chvíľku a tak vlastne ako keby vystrelíte trocha. Nechoďte tam takto a choďte iba fakt malý lilinko. Potom ešte s týmto assault rifle, alebo tak, skúšajte si takúto vecičku. Pôjdete na tieto jump pady a vlastne majte tracking na nejakú postavu, čo sú tu. Proste ju trackujte. Aj keď prebíjate, proste majte na nej crosshair. Stále. To vám pomôže, aby ste mali lepší aim, podľa mňa. Ešte môžete použiť, skúsiť tieto shooting vecičky, ale podľa mňa toto až tak dobre nie je. Takýto tracking, a najprv tracking a potom až tieto maličké vecičky. Áno, teraz. Na toto, s touto. U tejto handguny budete používať vždycky niečo iné. Tak, teraz ukážeme na handgun, Uzi spray a tiež na revolver. Energy pistols, exogun, teda na väčšinu aj slingshot. To je, že takto budete slidovať. Takto napríklad. A stále trackovať. Stále trackovať, aj keď slidujete. Ja to moc neviem, priznám sa. A musíte proste slidovať, keď vlastne šútite. Áno, a teraz tá druhá štvrťka, alebo toto bolo 3/4. Warper tu nebudeme počítať, každý vie, proste Warper nie. To je flare gun. A flare gun tam je, no iba flare gun, v podstate flare gun. U flare guny vlastne musíte, tiež tam môžete slidovať, ale proste si to tak namierte a musíte predixnúť, lebo tá flare guna ide strašne pomaly. Tie náboje idú strašne pomaly. Pozerajte, že raz, dobre, strašne dlho to trvá napríklad oproti tomu Scaru a tak, takže musíte predixnúť vášho supera. Ale niektorí sú takí dobrí, že sa tomu vždycky dokážu vyhnúť. Teraz, jak sa throwuje grenade? Pochybujem, že niekto použil niekedy F-ko, aby to rýchlo hodil. Aj podľa mňa niektorí to ani nevedia. Počkajte. Neviem ani, jak sa to používa, ale tuším, že G-čkom, keď stačíte, tak vám to akože ľahko hodí. Potom u toho grenade má dve časti. Keď dáte, že práve tlačítko podržíte, tak to bude strašne blízko. A keď budete držať ľavé tlačítko, tak to pôjde na diaľku. Potom s granátom, napríklad v aréne, môžete to hneď na začiatku, že iba slidujete do toho rohu, tam kde je tá rampa, neviem či viete, a hodíte tam hneď ten granát, lebo veľa ľudí ide hneď do toho rohu, takže toto sa vám oplatí. Dúfam, že to akože sa z toto naučíte niečo a budete lepší. A dúfam, že vlastne som pomohol nejako. Lebo ja by som pomohol. A vlastne ja som sa naposledy u tých komp pomýlil v tom videu. Som povedal u toho komba
Assault Rifle, Flare Gun, Knife alebo Fist a Grenade, som povedal, že dokiaľ nemáte kľúče, tak použite Assault Rifle, ale ja som nemal som pravdu. Aj keď máte kľúče, dokiaľ neviete hrať Burst, tak ho proste nehrajte, hrajte ten Scar. Proste nie je to o kľúčoch toto. A dokiaľ ste to nevideli to video, tak určite si ho môžete ísť pozrieť. Ja nebudem nahnevaný. A ani vy asi, takže ďakujem, že si ho pozriete. A musíme zistiť, koľko máme čas na video. Ľudia, musím sa vás opýtať. Je v pohode, keď do videí hodím na začiatok behind the scenes, jak tam robím blbosti. Ako naposledy, keď som tam spieval, alebo čo som tam robil. Dúfam, že hej. Tak áno. Dajte mi feedback. A tiež. Teraz bude nejaká, teraz vám hodím také komba, čo som urobil v hrách. A napríklad s tým granátom a tak. 3, 4. V následujúcom videu som dal perfektný snap. Yes! Tuto som zase dal perfektný hod granátom. Áno, trafil som sa, aj keď to tam nebolo vôbec vidieť. Už asi nemám žiadne klipy, ale dúfam, že ste si užili video. Sorry, že už tu máme iba túto obrazovku. Dajte like, odber, komentujte a asi čau!